Takže ľudia, máme tu celkom srandičku vec. Tankovanie Q9 na Inferno 2, takže ako... Tady mám ruky. A takto sa tankuje medúzka. Niekde soudruzy Vendor niekde asi udelali chybu. Keď tohto bossa spravili. Takže takto sa tankuje Inferno 2 Q9. A ide dole proste. Vôbec sa človek nemusí namáhať, snažiť. Životy ani nepohne. Úplne stačí proste... Tam si chat preč. Úplne stačí, aby som proste tam stál. Nič sa nedieje. Proste tento boss je trošička nejaký nedoriešený. Takže tak. Meteoritik nejaký, nič proste. Boss je utankovaný. Ja som si oddychol, vyspinkal som sa, spokojnúčky som. Takže asi tak, bossovi na Q9. Ja som tu ani nechodil, mňa tu na nejak nič neláka, ale je to sranda, no. Dobre, takže ľudia, srandy kopec na Q9 a na ďalších Q-čkách. Čauky, čauky.